to bude. Janko Beliak, nech sa páči. Dobrý deň prajem, teším sa, že napriek zlému počasiu sa nás tu stretlo toľko ľudí, koľko nás tu je. Tohto ročná archeologická výskumná sezóna na Pustom hrade bola veľmi úspešná. Skúmali sme jednak na Dolnom hrade. Na Dolnom hrade tiež prebiehala stavebná sanácia poslednej západnej steny veže. Čiže dnes, keď pôjdeme na tú prehliadku, uvidíte vežu už kompletne stavebne zastabilizovanú. No a kopali sme tento rok aj na Hornom hrade veľmi zaujímavý objekt hradnej cisterny, ktorý nám priniesol aj veľmi zaujímavé archeologické nálezy. Martin spomínal ten tesák, okrem neho sme našli ale aj ďalšie meče, dokonca drevené, pretože vďaka vode, ktorá sa v cisterne od toho stredoveku zdržiavala, čiže cisterna plnila svoj účel až dodnes, my sme museli čerpať, ale tá voda zachovala dreva. Našli sa tam celé drevené konštrukcie, drevené vedierka, mali sme aj dve mince, ktoré nám troška chronologicky nesedia, to budeme musieť ešte rozlúštiť, pretože sú to razby kráľa Bela IV. A Ondreja III., ktorý vládli teda Belo IV. 1235 do 1270, Ondrej III. 1290 do 1301 a rátali sme, že cisterna je o čosi mladšia. Budem veľmi rád, keď pôjdete na tú prehliadku kompletnú, tá pôjde to okolo nejakej jednej, by sme sa stretli niekde na úrovni toho Červeného kríža, čiže okolo jednej, tí, čo budete mať záujem, tak prosím vás, tam sa zosústreďte. A Brňáci tí už pôjdu teraz, čiže o 11. A o 11. prejdeme areál Horného hradu a potom o tej jednej to bude kompletná prehliadka Horný hrad, Dolný hrad. A tí, čo chcú vidieť cisternu a jej dno, tak dneska je naozaj jedinečná šanca, pretože už pondelok musíme do cisterny dať ochranu vrstvu geotextilia a zeminy, aby sme ju chránili pred mrazmi. Čiže naozaj iba dnes a zajtra sa ešte dá vidieť kompletná cisterna, tak ako je vykopaná. Budem sa tešiť, keď sa tej prehliadke zúčastní čo najviac ľudí. Ďakujem pekne. Pán doktor Jan Beliak, vedúci archeologického výskumu na Pustom hrade.